počuješ DAO skandovať svoje meno, tak to je splnený sen. A ten ďalší si plním práve teraz týmto albumom. Začal som do hudby dávať viac seba a vytvoril som niečo, na čo budem hrdý o niekoľko rokov. Dobre, môžeme ísť na to. Takže tak. Poďme na to, ja som pripravený. Kedy a ako v tebe vznikla myšlienka na vytvorenie tvojho debutového albumu? Začal som robiť nejaké skladby, nakoniec tých nápadov bolo trošku viac, to nebolo tak, že z dňa na deň som si povedal, že idem robiť album, ale začal som skôr rozmýšľať z takého dlhodobejšieho hľadiska na to, že keď aj spravím skladbu, tak či má zmysel ju dať von. Songwriteri noví na Slovensku. I wrote down the story about how we met. You said that it's boring. I don't regret Rýchlo nahrávka, to bude iné. any moment I spent trying to tell you how I felt, how I felt, A teraz. how I felt, how I felt. You would meet me in the tower so we can watch it fall. I've never walked through fire until you broke us up. Tak som sa nad tým zamyslel a som si povedal, že radšej budem tie skladby robiť ďalej a spravím nejaký väčší projekt, ktorý vydám potom neskôr, keď na to príde čas. Dlugošov príbeh je pre mňa skvelý a trocha je osobný. Keď som v ňom videl potenciál už na Sundance Festival 2015 a tejto šance sa vtedy skvelo chytil. Začal som tomu dávať nejakú myšlienku a nejaký príbeh, aby to vyznelo ako jeden celok. Takže začal som na tom robiť možno niekedy v septembri minulého roku a trvalo to nejakých 8 mesiacov. Ide tam nejaká waveforma? Áno, ide. Daj to ešte raz, prosím. A stopni. A daj to tu, na 29 klikni. A stlačí pod 20. Ďakujem! Doba bola aká bola, doteraz je taká doba, ale aspoň toto ma držalo tak pri živote, že som mohol robiť hudbu a že som ten čas strávil keby v štúdiu. Musel som ako keby zbúrať všetky také pravidlá, ktoré som myslel, že musím dodržiavať, čo sa týka produkcie, v rámci produkcie, nejaké kvázi dogmy, alebo mal som zaužívaný proces, ako som robil hudbu a teraz som všetko ako keby, chcel som vybočiť z každej cesty a úplne som prekopal celý kreatívny proces, robil som tie songy úplne ináč a práve preto mi napadlo, že Reborn, akože som znovu zrodený v tom. Keď som robil vlastne album Reborn, tak som bol úplne happy, bol som zase ako malé decko, začal som experimentovať so zvukmi, začal som sa hrať s vlastným hlasom, začal som robiť vlastné sample. Som zistil, že tá hudba sa nemusí skladať iba v štúdiu, takže dosť nápadov zišlo aj tuto z izby, kde som len sedel za klavírom a jednoducho jamoval. Takto občas jamujem a niekedy mi fakt, že napadnú dobré melodíky, ktoré potom používam. V tomto albume som sa snažil všetko prekopať, preto je to aj názov Reborn, k tomu sa asi ešte dostaneme, ale snažil som sa celý proces zmeniť, takže pri každej skladbe bol asi iný. Niekedy som prišiel s melódiou na drop, niekedy som mal nejaké breaky, niekedy som mal vokál a som okolo neho poskladal nový song, takže ten proces sa líšil od songu ku songu. A som rád, že to tak je, lebo mi to dalo veľa, som sa naučil viac o takej voľnosti, čo sa týka produkcie a čo sa týka celkovej tvorby hudby. U mňa najväčší náklad boli spolupráce, vlastne ak chceš ísť do spolupráce s nejakým dobrým spevákom, on tiež potrebuje honorár, takže na toto som fakt musel našetriť. Existuje taký online portál, kde sa spájajú producenti a speváci. No a myslím, že tá korona ich dosť tých spevákov donútila tiež sa tam zaregistrovať a tiež zháňať takto nejak prácu a takto nejak spolupráce. Takže mi to dosť nahralo do karát a fakt, že bolo ich tam tisíce, takže museli sme, aj ty a ja, prechádzali sme ich jednotlivo a vždy, keď som mal nejakú skladbu, mal som demo vokál, som to väčšinou spieval ja, a sme hľadali nejakú takú tú správnu cestu alebo ten správny fit, že ktorý spevák by sa tam asi najviac hodil
jeho sme kontaktovali, no a potom to už bolo zase individuálne, buď som s nimi kecal na Skype, alebo buď som s nimi kecal FaceTimeovo, alebo iba e-mailom. Jednoducho niektorí do toho dali viac než ostatní, niektorí iba prespievali to, čo som mal ja, ale to je pekné v každej jednej tej spolupráci. Will take on it, how you like my vocals, if I'm the right person for your project, etc. And then we can go from there and figure out what it is that you would like from me and if I'm the right person for that. Prečo si sa rozhodol na svojom albume aj spievať? Dáva to brutálnu voľnosť a dáva to brutálny potenciál aj čo sa týka live vystúpení. Odrazu sa môžem jednoducho postaviť za mikrofón aj čo sa týka festivalov, aj čo sa týka nejakých akcií a tá komunikácia a interakcia s publikom je úplne iná, takže to ma začalo veľmi baviť. Ľudia ste úplne skvelí. Chcem vás o niečo poprosiť. Ak máš pri sebe telefón so svetlom, zdvihni ho teraz nad seba, pretože ideme dať niečo, čo som ešte v živote nerobil. Idem spievať na vlastnom songu. Takže poďme, svetlo nad seba, mobily a ideme na to. No a ako náhle sme sa rozhodli, že na tejto skladbe budem aj spievať, tak som na sebe začal makať. Zvedavý, čo Dáška nahrala. There's nobody across the town, this city feels empty. I'm singing and calling you baby. Prvýkrát spieva takto náš text. Ale dobre, to je až na tú poslednú pasáž, lebo to je zle nahraté. Mne sa to ináč dosť páči. Takže ona vlastne len prišla z Bratislavy, mala niečo na východe, zapojili sme majky a vlastne až na pár mini zmien, na ktoré sme prišli až na mieste, tak to iba prespievala tak, ako sme to mali dovtedy nahraté a fakt vrajím, že za hodinku, za dve to bolo hotové. Feels empty. I'm driving for city. We'll turn to dust. We'll turn to dust. Pre mňa to aj I'm driving for city. It's already night. Že ja to tam neviem ako keby, že it's already night. Že vieš buď, že night alebo night. Lebo ja to tam... To druhé, čo si dala podľa mňa. I'm driving for city. It's already night. We'll turn to dust. We'll turn to dust, we'll turn to dust. OK, super. Pohode. A ešte to dajme, že budeš stať ďalej od mikrofónu. Nepoznám producenta slovenského, ktorý by si vyslovene že aj spieval vokály na svoje tracky. Takže tento krok vnímam veľmi pozitívne, je to akože mega super a ak si povie, že teda spraví aj ďalšie tracky, kde nahrá vokály a bude to tak dobré, ako to bolo teraz, tak len do toho. Ja si vyberám ľudí, s ktorými chcem pracovať a z ktorých cítim dobrú energiu a Miro je presne jeden z týchto ľudí. Toto sú dvaja nádejní mladí slovenskí producenti. Lukáš a Dineo a toto je ich svetová premiéra nového tracku. Mira som oslovil ako krstného otca, hlavne preto, lebo ma od začiatku extrémne podporoval. What's up? Koľko trackov bude? 11 bude. 11, hej. Ten taký dark ti pustím. No poď. Kámo, toto bude hit. Ale toto bude, že taký, že umelecký klip, úplne to vidím. Miro je srdce, ale Mira mám rád, dával to len zmysel, dokonca sa nám nejak spojili projekty, pretože on tam mal vtedy projekt Creative Coffee a on ma oslovil, že či by mohol vojsť do štúdia ku nám nahrať to, pretože chcel zmeniť priestor, chcel aj mňa podporiť, za čo veľmi ďakujem. Mirkov album s názvom Reborn vychádza v lete 2021 a samozrejme rúško tajomstva aspoň trošku teraz tak odhalíme. Ako umelec musíš mať výpovednú aj akože hodnotu ako človek, že povedať relevantný názor, ktorý je na nejakých reálnych hodnotách a ďalšia vec, ľudia aj zaujíma, kámo, že ak napríklad vyzeráš, ak sa obliekaš, jak si proste produkt, vieš. A ďalšia vec, že to nie je len o hudbe, ale to je o tom druhoradom vyžarovaní, že o tom názore, kedy to ťa robí vlastne umelca, vieš, že tie bonusové veci. Musíš robiť kompletný package, ktorý vlastne potvrdí tú tvoju pozíciu, že si dobrý producent a dobrý DJ a všetko, ale zároveň si človek a zároveň máš nejakú pridanú hodnotu. To znamená, že urobíš popiči album
musíš mať super video, musíš mať super afterko, musíš mať, ja neviem, 3-4 dobré fotky. To málo ľudí vie, ale ja som asi niekoľko mesiacov pracoval napríklad na odberovom mieste, čo sa týka covidu. Pomáhal som s očkovaním a robil som ten systém na posielanie SMS správ a podobne. Len preto, aby som mal potom takú voľnosť a aby som nemal na sebe taký finančný tlak, čo sa týka albumu. Ako si pristupoval k marketingu ohľadom albumu, na čo si sa sústredil? Celý ten marketing sa odvíjal aj od budžetu a aj od vlastne času, za ktorý sme všetko chceli stihnúť. Takže sústredil som sa hlavne na lokálnu kampaň. Tešíme sa na album. Dohliadaš? Aj lokálne extrémne veľa ľudí mi napísali a ma oslovujú, že ma vnímajú a že mi držia palce, takže toto bolo pre mňa najväčšia satisfakcia a ma to utvrdilo v tom, že niečo v tom marketingu robíme dobre. Ale samozrejme zistil som aj nejaké veci, ktoré nerobíme dobre, takže pri ďalšom projekte verím, že to bude ešte lepšie a že vychytáme chyby, ktoré sme teraz spravili. Čau. Cover albumu, bolo to jednoduché, chceli sme ísť do minimalizmu a tá modrá je taká modro-zelená, taká mintová, taká fresh. Tiež dával iba zmysel v tom, že ten album je niečo nové. Že môžeme ísť na to? Počkaj. Ale tam ešte má taký fľak, to treba urobiť, vieš, že to také celé, tam, kde je prázdne miesto. Nižšie brada. My ťa poznáme ako človeka nižšieho vzrastu, ale máš o to väčšie srdce a o tom hovorí aj toto naozaj osobné pozvanie na krst tohto albumu. Ty si to nechal? Ja som si to nechal, normálne, že to mám pripnuté na nástenke. Ježiš, super. A ja keď som si ten bulletin teda celý študoval, tak som tam nenašiel len teda nejaké lyrics alebo nejaké texty k tým skladbám, ale ku každej skladbe jednotlivo aj nejaký príbeh, ako tá skladba vznikla a čo ňou celé sleduje, že to úplne, že fantázia. Ďakujem. My sme rozmýšľali nad nejakou marketingovou stratégiou, nejakou organickou marketingovou stratégiou, pretože to vždy najviac pôsobí na ľudí. A samozrejme som si chcel aj uctiť všetkých, ktorí sú na scéne a ktorí makajú. Trochu bordel, ale zajtra posielame špeciálne balíky. Tady nám nějaký pán Dlugoš poslal svý CDčko, hezký, pěkný pozdravy, ať se vám daří, pane. Často píšu DJ a producenti, že ako sa dostať hore, tak pre všetkých je veľmi jednoduchá odpoveď. Dlugoš je krásny príklad toho, ako z nuly ideš na 100. Bratku, takto sa to robí, wow. Gratulujem tebe aj tvojmu Dream Teamu a som rád, že môžem byť súčasťou krstu, že to môžem krstiť a gratulujem ti k tvojmu albumu, tvojmu progresu a k tebe ako osobnosti, pretože si fantastický človek, skvelý producent a úplne najviac ti to želám. A z toho som akože odpadol. Skvelý buklet, texty, foto, fantázia. No, balík mi došiel. Dlugoško, ďakujem ti krásne, nový album. A toto si zabil úplne krásne spravené. Masaker. Kupujte Dlugošov album na Ruka hore. Co mi došlo od mého slovenského kamaráda Dlugoše. Vydával album, poslal mi to takhle hezky. Tady bude asi to CDčko, to si poslechnu pak v autě a to je fakt top. Ty kráso. No a okrem albumu som dostal aj takýto buklet. Proste nádhera, proste najlepší album, aký môžete mať, tak si ho utekaj objednať a uvidíš sám. Dlugoško, konečne sa to dostalo aj ku mne, aj k nám teda a musím povedať, že sme si to celé prečítali a fakt je to úplne super a sme veľmi radi, že teda si takéto niečo vôbec zrealizoval a držíme palce, nech sa album dobre predáva a tešíme sa
vidíme sa a prídeme určite pozrieť na koncert. Kámo, gratulujem. Vždycky sa riadím vlastne pravidlom, že správaj sa ku ostatným tak, ako by si chcel, aby sa správali ku tebe, takže mne keby niečo také prišlo, tak som úplne rád a preto som to aj takto spravil. Ako prebiehali finálne listeningy pred odovzdaním albumu do Lisu? Komu si to pustil? Zavolal som si jednoducho do štúdia stále niekoho, stále ma niekto prišiel navštíviť a vždy som im pustil. Asi viem, aký vkus majú tí ľudia, ktorých som si volal, pretože majú ku mne dosť blízko. A som si vytipoval niektoré skladby, nepúšťal som na všetky, možno celý album, ale podľa toho, koľko mali času a takto, tak som im púšťal nejaké skladby, ktoré som myslel, že ich oslovia. Fest sa z toho teším, bratko. Mám tam raz 4 také žltoky. Že ideš niekde, a vieš mi povedať, ktoré, lebo tak si zbieram proste, každý má iné, každý iné. Tak to hovorí Baldas, tak to Hoter, jak mi tu skakali, tak to... O mne sa páči tá, čo ty spievaš, aj potom tá druhá, čo tiež, čo si ty pôvodne spieval, neviem, jak sa volá. Album je výborný a ešte možno slovenské publikum úplne nedoráslo do niečoho takého, aby ocenilo takýto štýl albumu, ale to nevadí. V podstate vždy je vecou producenta, umelca posúvať nejako hranice ďalej a urobiť niečo nové. Ten album je za mňa úplne hudobne skvelý a každý si tam nájde nejaké tie svoje top tracky. My sme potom púšťali skladby aj ľuďom mimo môjho nejakého okruhu. Dal som storku, že ľudia nechcú počuť album a že ideme furt po Slovensku a že či náhodou sa nikto nenájde. A našli sa ľudia, takže ideme ku prvému. Ahoj. A teraz? Utvrdilo ma v tom, že ten album je kvalitný a že sa za mňa nemusím hanbiť pred vlastne nikým, pretože doteraz verím, že každý, ak má otvorenú myseľ, tak si tam nájde tú jednu svoju skladbu, ktorá ho osloví a ktorá sa mu bude páčiť. Mohol by si priblížiť nám vlastne, ako prebiehalo to natáčanie prvého klipu, lebo tam boli rôzne zmeny na poslednú chvíľu, a keby si nám vlastne toto priblížil. Plánovali sme ísť do zahraničia, hlavne sme plánovali ísť plánovali sme ísť do Chorvátska, potom na Dolomity a chceli sme podobné lokácie obehať, ale to sa zmenilo vlastne celou tú situáciou vo svete, všetko sa začalo zase uzatvárať, tak sme sa rozhodli vyzdvihnúť vlastne Slovensko. Nemám plán ísť v stredu, dobre. Dobre, takže... Tuším, sme spravili asi 1200 km počas nejakých 3 dní. Je to tretie najväčšie mesto na východnom Slovensku a 5. na Slovensku. Mladí chlapci z východného Slovenska zachytení pri tomto nelegálnom trestnom čine. Máme to asi fakt, že najlepšie spomienky na to leto. More tečie, sa topí z tatranských ľadovcov a dole takto stoja bio tatranské ovečky. Safety first. Áne. Ty vole, ešte koľkých ľudí budeš púšťať? Na trup! Na trup! Poprosím vás, aby ste držali ústa v tichosti. Radosť? Nevšimajte si ho, to je len kompars. Len sme ako keby zachytávali to, čo sme robili. Neišli sme s nejakým veľkým scenárom do točenia klipu. Vedeli sme asi, čo chceme, aby reprezentoval, ako aby vyzeral. Nejaké také základné hranice sme mali, ale v nich sme sa vlastne hýbali voľne. Začali sme skladbou Right For You, ktorá bola pre nás absolútny favorit, čo sa týka rady a čo sa týka takého širokého publika. Takže Right For You bol jednoznačný favorit, ten tá išla prvá a tu sme sa snažili dostať do rády. To sa vlastne podarilo.
Prvýkrát si niektoré skladby z albumu odpremieroval na Sundance Festivale, kde si vystúpil ako headliner. Aké to bolo po toľkých mesiacoch práce na albume? Sundance Festival, super skúsenosť, pretože som bol mesiace v izolácii a nevedel som ako keby čo si vlastne o tom budú ostatní myslieť, ale vlastne keď som dal von Ride for You a prišiel na nejakú live akciu, tak ten feedback bol neskutočný. Za to milujem Slovensko a za to milujem tú základňu fanúšikov, ktorú tu mám, pretože ma to zase nakoplo na ďalšie kroky, čo sa týka albumu. Takže za to som vďačný. A samozrejme hral som ich prvýkrát live, takže to je vždycky najväčší zážitok a myslím si, že tieto momenty si vždy pamätám najviac. Vďaka svojej pracovitosti, určite pokore a driveu celkovému, ktorý má, sa postupne na Sundance vypracoval na jedného zo slovenských headlinerov. Tieto momenty si vždycky najviac pamätám práve preto, lebo sú to moje skladby a vlastne z ničoho, zo štúdia, kde som sám, sa dostávajú pred vlastne tisícky ľudí. Boli sme vlastne v Bratislave, aby sme si prešli lokačky na City Lights, tuším. No a boli sme na obede, alebo vlastne sme boli sadnúť s Lumírom. A vtedy sme prebrali tak ako keby takú našu víziu a vtedy nám dal dosť také know-how. No a zrazu zavolal Adnanovi a vlastne po stredku sme si len tak sadli v aute a len sedíme a pozeráme na seba a si vravíme, že v podstate práve sa o nás rozprávali ako keby najväčšie ryby, čo sa týka hudobnej scény na Slovensku a chcú nám pomôcť a vidia v nás niečo, takže to bol taký rejvý pocit a to bolo taká motivácia, aby sme zase makali viac a viac a aby sme ten album dostali čím vyššie. Skladbu, na ktorej spievaš, si odpremieroval v televízii. Ako sa ti podarilo tam dostať? Ako to bola skúsenosť? Prvýkrát spievať a spievať to v najväčšej televízii na Slovensku? Vnímalo to extrémne veľa ľudí, netušil som, bolo to vlastne v Teleráne v Markíze a netušil som, že toľko ľudí fakt ráno sleduje, pretože ja vstávam neskoro a že toľko ľudí fakt sleduje Telerán a že sledujú tie ranné televízne programy, takže potom som mal neskutočne veľa správ, neskutočne veľa dobrých feedbackov a bolo to super skúsenosť. Máme to za sebou. Čau. Krst, tak to je kapitola sama o sebe. Ocitol som sa v situácii, kedy sme vlastne dvaja alebo traja museli vlastne myslieť na všetko. Nikdy som dovtedy nemal vlastnú akciu, neorganizoval vlastnú akciu. Samozrejme bol som súčasťou stoviek akcií, ale nikdy som nebol reálne v tom organizačnom tíme. Manuálna práca, toho sa nebolo. Zálečka. Dnes nespíme. Prečo by sme nespali? Čo mám zajtra? Prespal som. Do backstage, páne. Keby si takto išiel na stage. Ja vidím. Ty blízli chodí s vozíkom, ne? Dobre, koľko je hodín? Je 9. Sme tu od obeda. Tu si uvedomil, že nemôže človek v tomto svete a v tomto biznise fungovať sám a nemôže tieto veci robiť sám, pretože po krste som bol reálne chorý asi 2 týždne. Dovtedy som
fakt, že nespal, fakt, že som robil všetko preto, aby to dopadlo dobre a ten stres a ten taký nátlak, ktorý som si nepripúšťal, ale bol to extrémny nátlak, bol to extrémna zodpovednosť, cítil som sebe takú extrémnu zodpovednosť, pretože na mne záviselo veľa vecí, takže ten nátlak bol taký, ktorý som si fakt, že neuvedomoval pred krstom, ale potom, keď to na mňa všetko doľahlo, tak som si povedal, že na budúce už to treba robiť trošku ináč, že to treba ináč manažovať. Hello everybody, my name is Steiji. I was supposed to be with y'all tonight to perform, but unfortunately I'm stuck here in Denmark due to COVID and flight restrictions. Najviac čo ľutujem je to, že sme to dali na stredu, samozrejme nevedeli sme to v rámci časovej tiesne nejako ináč zorganizovať, pretože museli sme sa prispôsobiť aj rozvrhu klubu, ten už mal na víkendy akcie naplánované, takže sme sa hrali už iba tak nejak s dátumom. Pripravi nám finišuj. A budem sa povedať dačo. Raz, dva a až teraz sa počujeme. Chcete sa počuť iba na svojej strane alebo na oboch? Asi na oboch. Na oboch. No, neviem, dajme, skúsme. Aby som aj jeho počula, teda z oboch. Dáme celé si ty vec? Aj sebe. Vôbec. Na druhej strane dopadlo to extrémne pozitívne, pretože všetci, čo boli v tom klube, prišli kvôli mne. Čo mňa úplne najviac tešilo. Každý, kto si chcel nájsť čas, našiel si ho. Prišli, spravili super atmosféru. Pred setom som bol roztrasený, po sete som bol úplne v eufórii a vlastne sme hrali ešte pár hodín. Boli tam poprvýkrát v živote moji rodičia, ktorí boli prvýkrát boli vlastne na mojej akcii, čo ma tiež brutálne tešilo. Všetci, čo tam prišli z rodiny, s kamošov, s fanúšikov, všetci, čo tam prišli kvôli mne, to ma najviac tešilo a to ma najviac nakoplo. Cross album bol super. to bola žurka, to bolo proste stretnutie kamarátov, jednoducho mega, my sme si to užili aj s Mimou, s priateľkou. Ja som dokonca aj s Luboškom vtedy zahral, takže ten Cross bol výborný, to bola proste výborná žurka. Fakt, kto si chcel nájsť čas, tak si našiel a za to som extrémne vďačný, takže beriem to ako super skúsenosť, celý krst, celú tú akciu, ale poučil som sa v niektorých veciach a na budúce to už spravím ináč. Pretože toto sú ľudia, ktorí naozaj stoja za týmto veľkým človekom a
a ja sa chcem len poďakovať za takú atmosféru, úprimný support. A keď som sám bol v štúdiu a videl som, čo je všetko za tým, je to strašne veľa roboty. A ja sa strašne teším, že na Slovensku je človek, ktorý si to poctivo odmakal, ktorý to poctivo sám spravil, celé to štúdiu masteroval, robil, skúšal a celý jeho tím urobil to, čo teraz vy vidíte naživo. Takže dajte mu ešte raz obrovský aplauz, pretože za tým je tak strašne veľa roboty. A na tomto, respektíve počas tohto projektu vidíte, kam sa poctivá práca dokáže dostať a ja som strašne rád, že vybudovaných od malých krokov vidíme tu veľkého človeka, ktorý vydal svoj vlastný album, na ktorý môžete byť extrémne hrdí. Ja oficiálne gratulujem tomuto projektu, ja oficiálne gratulujem Mírovi, pretože to, čo dokazuje, je naozaj fantastické a toto je len maličká vec, ktorá sa mu ešte len splní, pretože už je veľmi blízko. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, ideme krstiť, strašne veľké veci sa tam diať. Zo začiatku to bola extrémna sranda a extrémne ma to bavilo, potom ku koncu už to bolo také, že to už sú tie finálne fázy, kedy ja budem v štúdiu sedieť aj 20 hodín a budem ladiť zvukové nedostatky, takže to obdobie už bolo také ťažšie, ale som extrémne rád, že je to vonku, ľudia majú možnosť vidieť, na čom som robil niekoľko mesiacov. Neľutujem ani jednej veci, pretože som sa z niektorých poučil, niektoré vypali lepšie, ako som čakal, takže som rád. A verím, že ďalšie projekty, možno že ďalší album už bude zas niečo iný a zas to posunieme vyššie. OK, takže ešte raz jeden obrovský potlesk, ideme krstiť.